Zdravíme 1000 plus drobnosti. Máme tu poličku zadarmo. Tento týždeň nám tu pribudla nejaká hračka, zubatá, plyšová, ideálna hračka pre psíkov, kľudne je to čisté. Máme tu nejaký magnetický USB konektor typ C. Máme tu nejakú nabíjačku. Zostal tu ešte časopis. Zostala tu ešte hra Dinosaurus. Kľudne si môžete dojsť zobrať. A tradične naše krabičky, je tu veľa krabičiek, dojdete si zobrať. Takisto sa môžete čokoľvek priniesť, okrem oblečenia, topánok, liekov. Čakáme vás. A ešte tu máme vzduchový filter, tento zostala aj fľaška na pitie. Dobehnite, môžete si to všetko zobrať. A takisto, čo nepotrebujete doma, môžete nám sem priniesť do poličky, aby si aj ostatní mohli zobrať. Pekný deň.